Ahojte. Dneska máme pre vás veľmi zaujímavú ponuku. Nachádzame sa v centre Piešťan v historickej budove bývalého riaditeľstva kúpeľov a ideme vám predstaviť prevádzku, ktorá už onedlho môže byť vaša. Poďte sa pozrieť. Zvažujete podnikanie v gastrosektore a hľadáte pre svoju hodnú prevádzku? Nehľadajte, my sme ho našli za vás. Príďte sa pozrieť, už od zajtra môžete podnikať vo svojom. Kúpeľné mesto Piešťany je mesto relaxu, oddychu a pokoja. Pešia zóna je preto ideálnym priestorom na podnikanie v gastroprevádzke.